jedan koljesar, jedan kovač. I dice roki idu tako. U 62. roku som počel robit i tako je da... A naj zroki, išlo dobre za nadišlo, išlo, ali vše i prišli toti pri kolici, gumeni koljesa i u šemenje i već sam žal sam jednu mašinu, to je što tam je poti mi nazvali gatere. ktora piljela trupe na deski, znači. i hredy, i lat, i še pravilo, barše še hiži pravilo. Recimo, 79. alebo 80. -togo roku, u Kresture 60 hiži noviše praveli To bolo bar veľa roboty. I pa se dumal tom, že aj kolesarski prepadnu, ali to ne prepadne za Tak Mladim še treba hiži, pravda? Medzi tem, mladi še beru, to som ne dumal. Še menej še beru hiži. Stoja, vidite, môže kúpiť starú. Neprájaš, hej, hej, i tak, že i to zanad prepadnú. Či u nežkajším čaše jest ako za no je zdako zainteresovaného za kalého a Ja ešte všetko jest. Znači, toto gazdaku zmenšal zainteresovanosť, ale po teraz bar zveľu bolo. Povedzme, ja do roka znal 45 omurovací. Takže ľudia to cenili a jest, bolo. Je všelijaký zainteresovaný. Znači, je i starí ľudia, co ešte, čo im už nie interesantno gazu vodiť, tak hajde si, no, to tu, da, mi do kraja, a jezdi, jezdi stvarno, čo sú, da sú fine, da sú, da, neviem, da hreje, ale da to ukrazu, evo, je tu da jaký sliky, čo mám, da, da ukrazu v, sú, obisu, neviem, da hreje. Prikazujeme veternicu, to od Kinezov, to oni perši vydumali, veď to stihlo tady, za semena. Napríklad skorej bolo šemencu, oni ho nemohli, nebolo ne jak to vytlačiť, ale ho krásne vytlúkli, vecka prišli na túto mašinu mm. i obracali i všetko vytvor vidul toto šmece, ostalo čiste, bo je to ti tu mesta, kde vychodzi šmece i kde vychodzi toto, lamane. kde vychodí fina roba už je... ovjate a môže sa žito vialo sa väčšinom i kukurica môže mohla, robelo no, robilo sa, jezdi si obalali za to veternici, to ta taká očúvaná, jezdi väčší veternici, i to sa i teraz jez, to še je to sa kasnovuje. Napríklad, kto má kojaký semenka, môže na semenka toto. Neki každe slučovanje ovalalja i manifestacija sretnuca Valalok na Mihalovo ljeto bila nahoda, že bi mali produkovatelje ponukli svoje produkti, da tak čivitelje mogli kupiti zrižni domašnji kolači i lakotki, ručni roboti, prikraski, suveniri i podobne. Manifestaciju otvoreli sekretar mesne zajednici Ruski Keresur Mihajlo Pašo i predsjedatelj Združenja remeseljnikov i privatnih podnjimateljoh Vladimir Emejdi, a potim naščivitelje mali na hodu uživac u kulturno programi programe za špivankami nastupeli stupelina i mlača i štrednja folklorna grupa Dom kulturi Ruski Keresur, ktorih pririhtala Andreja Štefanko, a u provazenju Narodnog orkestru Julijan Ramac Čamo. Na kulturno programi programe nastupeli i dzivotska i ženska špivatska grupa Domu kulturi Ruski kerestur, ktorih pririhtala Eufemija Plankoš. Zo zveselu špivanku na manifestaciji še predstavili i hosti zo Slovacke, folklorni ansambl Barvinog zo Skamjunki, mandolinovi orkester zo oriabini i hlopska špivatska grupa Majdan zo Zlitmanova. môžem povedať, že my tu máme Vojvodinu prejdenú, bo s našim ansamblom sme začali sotrudničovať s vašim valálom šít, so zvalalom BIKYČDOL, s novým sádom, s družstvami už od roku 2009. -oho. I tak mi prešli ostatní valáli, ako Kocur, Novorahovo, či tu Ruský krstur, takže my bardzo rádi tu prichodzíme i sme rádi, že tu máme veľa našich ľudzov, takých priateľov, ktorí nas potrimuju. Manifestaciju organizovali turistična organizacija opštini Kula, mesna zajednica Ruski Kerestur, izdruženje remeseljnikov i privatnih podnjemateljoh, a pokrovitelj Ministarstvo za brigu o Valalu. Jakvari organizatore i poprinjevihodnih hvilija kao bila to ovo vikendu, oni je odstupali od otrimovanja manifestaciji i zadovoljni suže ih vilja zažljem potrimala. To pravo jedna ješenjska hvilja u Keresture. Takže tak sme i dekoraciji porihtali, kukuričan, snopi kukuričanki sme nanošeli, e, koć stari, nakon sme položeli kolo koća bali slami, no pa bali slami, a, nakon e, ba, toti snopi kukuričanki i takvu jednu ješensku idilu sme napravili u Keresture. Sretnuce Valalov na Mihalovo ljeto, to u opštini Kula organizujeme takže, každi rok u drugim mjesec se to organizuje i každe mjesto ma dat su svojo. Mi u Kersture prezentovali tera svoju kulturu, svoje običaje, našo špivanki, prezentovali sme tako stari alati, stari zanati, na tih, jak se mi utorali na bini, to našo džidove i pra džidove robili za alatami i zarabijali za hljeb a teraz u modernizacija u poljoprivredi bar na velikim urobnju, takže to už ritkos i vizic. i naš najmlači raždanje, jak to co djeci, može biti i prvi raz vidjeli da jake to ti alati za obrobok žeme. Po kulturno programi u majstorskim dome otrimana Skupština Združenja Remeselnikoh i privatnih podnjimateljoh, na ktore iše členi zdohadli na istoriju majstroh u ruskim keresture. Vešadovali o čaše, keď će budoval majstorski dom, pripovedali rižni anegdoti, a ti otim jak še menjala struktura Združenja. Nješka čas bar malo remesla. To praktično, što se prek tih remesla, Takže čisto my idem čisto napravili jak dajakú demonstraciu nebo prezentaciu barži starých alátoch, jak starých remesloch. Uh, nem da označíme, da, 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 da bude, že to to také tak bolo. Hej. My dneška oblapiame barži pre podnímačoch, ktorí našo veľká väčšina našich šerov, praktično nemáme veci, môže bude zda jednoho, hej, ремесленника. Я є членом об'єднання ремесленників і приватних підприємців, який активний. Мені знаму, через туриста до проект 100 приватних одягують те, що я віденцію, але так ми рахуємо же тошіцькі наші члени. І най все тут таке, що треба да яко акції які ще робили, бо кет передати допомогу, потрібно зборишіцький ту. a úriadov môžu máme nejaké 50, lebo také. Máte i mladých členoch? Hej, robili sme toho roku, po to sme robili na podmladzovaniu členstva i jedno odrezené číslo mladých podnímačov všetko ukázali, jak dobrý potenciál, da, da predlúžia to, čo my robíme už jeden čas, dlhší čas. Na manifestácií stretnúca valaloch na Michalovo leto u večarších hodzinoch užívali u muziky i rozvahy, za to bol zadlúžený mladý keresturský bend Casius. E bro. Depois...